Ja to nebudem rušiť, lebo naozaj je to veľmi krásne a veľmi krátke. Ale nepočuť. Nepočuť? Tak. Aha, tak neviem potom. Ja to nechcem púšťať na počítači, lebo ma počítač odfiltruje. Dobre, tak to zastavíme. Môžete si to kľudne nájsť, je to veľmi pekná hudba. Ja dám zdieľať obrazovku. Maťka, poprosím ťa, hovor alebo krič po mne, pokiaľ neuvidíš zdieľanie obrazovky. Všetko vidíme. Vidíš všetko, Mhm. dobre. Môj hlas takisto počujete. No, Áno. takže tak, ako som povedal, neviem, či niekto odpísal, teda či niekto písal, či sú našli, nevidím nič. Čo je škoda, ako naozaj, ja chcem, aby to bolo také interaktívne aj pre vás. Nebojte sa napísať, ako čo tým pokazíte. Čo sa bojíte, že nikto nezneužije vaše dáta a aj informácia nie, nemám skúsenosť, je informácia. Hej, len aby sme vedeli, čo je pre vás zaujímavé. Ja naozaj netuším, ako ste na tom, či to, čo budem hovoriť, už dávno máte za sebou, alebo to bude pre vás nové a tým pádom zaujímavé, takže nám to takisto pomáha vytvárať ten content pre vás o to zaujímavejší, len sa potrebujete nejak zapojiť. No dobre, čiže predpokladám, že každý z vás počul niečo také ako pojem umelá inteligencia a že sa to teraz začína omieľať všade možne. Neviem, keďže nepíšete, neviem, nakoľko máte skúsenosti a či už máte vôbec nejakú skúsenosť, ale predpokladám, že pojem ChatGPT vám nie je neznámy. Minimálne ste ho niekde počuli a možno niektorí z vás aj skúšali. Takže ja som rozmýšľal, že ako teda začneme dnešnú hodinu, ešte skôr, než prejdeme vôbec do SketchUpu ako takého, tak by sme sa rovno spýtali umelej inteligencie, čo si ona myslí, že kde by sa dala použiť tá umelá inteligencia v SketchUpe. Takže mám tu zapnutý ChatGPT, umelá inteligencia, teda language model, textový model. U nás v Európskej únii je zatiaľ zakázané používať hlasové vstupy. Nedostali na to práva. Dá sa to obísť cez rôzne VPNky, ale o tom tu teraz nejdem hovoriť. Chcem všetkým povedať, že používam tú základnú, neplatenú verziu. Ja mám aj platenú, ale používam teraz neplatenú, aby ste teda videli to, čo viete mať aj vy, keď sa rozhodnete ju používať. Ahoj, robíme online prednášku na tému SketchUp a inteligencia. Vieš sa pozdraviť poslucháčov a napísať nám tvoj okruh tém, ktoré považuješ za zaujímavé na danú tému a podmienka v SketchUp. Ja to budem čítať, ak by ste to náhodou nevideli, ale myslím si, že je to čitateľné aj všetkým poslucháčom a účastníkom dnešnej prednášky na tému SketchUp a umelá inteligencia. Som veľmi rád, že tu môžem byť s vami a priniesť niekoľko zaujímavých myšlienok o tom, ako tieto dve oblasti spolupracujú. SketchUp je vynikajúci nástroj pre 3D modelovanie. S tým súhlasím. A s nástupom umelej inteligencie máme pred sebou ešte vzrušujúcejšie možnosti a aj má potenciál zmeniť spôsob, akým navrhujeme, modelujeme a optimalizujeme dizajn v SketchUpe. Generatívny dizajn v SketchUpe, čo to je, ako to funguje, ukážka v praxi, to si nebudeme rozoberať. Automatizácia úloh v SketchUpe pomocou AI, toto je celkom zaujímavé. Generatívny dizajn v SketchUpe
Zatiaľ nepoznám plugin, ktorý by dokázal priamo v SketchUpe. Poznám veľa umelých inteligencií, alebo teda nástrojov umelej inteligencie, ktoré vám pomôžu priamo s návrhom. Vy mu zadáte, toto je môj pozemok, chcem tam mať budovu pre toľko a toľko bytových jednotiek alebo s takou a takou kapacitou obytnosti a on vám rozvrhne na základe svetových strán, na základe bla, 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 vypočíta najoptimálnejšie možnosti, prípadne vám urobiť nejaké iné. Je jeden nástroj, ktorý v SketchUpe funguje a nefunguje. Ono to robí cez tretiu stranu. Vždy vám to vygeneruje niečo na tretej strane a potom to viete importovať do SketchUpu. Bavíme sa napríklad o tom, že zadám mu pôdorys môjho bytu, alebo teda ani nie, že pôdorys, ale rozmer, hej, že toľko na toľko je celý môj byt a skús mi naplánovať tú dispozíciu toho bytu tak, aby to teda bolo čo najoptimálnejšie a môžete mu tam zadávať nejaké iné prompty, napríklad kúpeľňu chcem mať blízko pri vchode, chcem mať oddelený záchod od kúpeľne a tak ďalej a tak ďalej. A má to byť pre toľko a toľko ľudí, čiže sú tam nejaké parametre, ktoré viete zadať a on vám na základe toho vypluje nejaké varianty, možnosti. Viete mu tam zadať, nakoľko má byť presný a držať sa vašich pokynov, alebo má určitú voľnosť. Takže už sa začína pomaly tá doba, že prichádzame do momentu, kde budeme spolupracovať. Zase je to otázka na každého z vás, či bude alebo nebude, ale už tie nástroje tu budú. Či to budeme alebo nebudeme využívať, ale budú tu tie nástroje, ktoré takéto veci dokážu. Rozšírená realita, umelá inteligencia v návrhu, prepojenie SketchUpu, AR, VR technológie. Toto je veľmi zaujímavá téma, ktorá momentálne ale s tou AI nie celkom hrá, že AI robí niečo iné a tá umelá, teda to VR zobrazenie alebo augmented reality, teda AR zobrazenie, virtual reality alebo augmented reality, to je tá skrátka AR, VR, čo Trimble už dávno ponúka a teda aj SketchUp. Keď ste to neskúšali, vrelo odporúčam, je to naozaj super vec. Vo vašom modeli sa prechádzať vo virtuálnej realite je úplne iný rozmer vnímania vášho modelu. Optimalizácia dizajnu a efektívnosť, to už dávno má SketchUp, alebo teda majú užívateľia SketchUpu možnosť používať Sapphire a tie dáta vedia byť previazané a Sapphire je výpočet strojový, ktorý ale má nejaké prvky umelej inteligencie. To znamená, najmä v poslednom období, to znamená, že vy viete mať skoro v reálnom čase, ono to nie je tak, že v reálnom čase, ale skoro v reálnom čase po nejakom krátkom prepočte nejaký hrubý odhad toho, nakoľko je váš návrh efektívny z hľadiska energií potrebných a tak ďalej, či už na osvetlenie, vykurovanie v zimných mesiacoch a tak ďalej. Neviem, či poznáte a používate, ale ten predizajn SketchUp už je dávno v SketchUpe zahrnutý. Maťka má, kľudne môžeš doplniť, že od ktorej verzie, mne sa zdá, že niekedy 20, 19, neviem, že kedy to prvýkrát spustili, ale ten predizajn je tu už s nami hodne dlho. Akurát ľudia o ňom možno nevedia. Je pravda, že v našich končinách väčšinou poznáme tie naše obmedzenia a danosti, ktoré máme pre našu krajinu. No a potom posledný bod, budúcnosť aj vo vizualizáciách a prezentáciách, to je podľa mňa to, čo budeme najviac dneska rozoberať, aj keď tak akože to nebude len to. Za prvé, chcem používať to AR, teda ten ChatGPT, tú AIčko na nejaké komunikovanie, aby ste videli, že čo všetko sa dá pýtať. Nejdem vám ukazovať veci typu, aká musí byť široká chodba, keď má byť pre vozičkára OK a tak ďalej. Všetky tieto dáta vám vie ChatGPT odpovedať. Ale dokáže vám odpovedať aj na také dáta, alebo teda na také informácie, že
aká je percentuálna možnosť zastávania v centre Bratislavy napríklad. Hej, že koľko zelene tam musí byť, koľko zastávanej plochy. On si tie dáta vyhľadá na nete a poskytne vám ich. Chcem vás ale vopred upozorniť, umelá inteligencia, tak ako k nej pristupujem ja, berte to ako formu vášho takého našeptávača, ale nie je dobré a vôbec vám neodporúčam plne sa na ňu spoliehať. Vy ste tí, ktorí budú tie myšlienky prezentovať ďalej a vy ste za nich zodpovední. Nemôžete sa vyhovárať na umelú inteligenciu a umelá inteligencia sa môže myliť. To nie je nič nemožné, práve opačne, veľakrát sa mýli. Len taká zaujímavosť, môj syn mal na doma nejaký test, vypracoval ho a aby som to nemusel robiť ja, ručne, rátať to z hľadiska kontroly, hej, tak aby mi to netrvalo zase tých 45 minút, čo je mu, tak som to nafotil, ako obrázok dal do ChatGPT a povedal som mu, vyrátaj mi výsledky týchto. V 5 príkladoch z 13 mal ChatGPT iný výsledok ako môj syn. Tak som zobral a prerátal ten príklad ja ručne. Tých 5. A môj syn mal pravdu. A keď som konfrontoval ChatGPT, že v tomto príklade nám vyšiel iný výsledok a myslíme si, že si spravil chybu, tak on sa na neho pozrel a povedal, máš pravdu, ospravedlňujem sa, tu som spravil chybu, dokonca aj povedal, kde spravil chybu, že akú, a pokračoval ďalej, akože nechumeli sa. On sa kľudne môže myliť, nie je neomylný, takže takto treba pristupovať k tej umelej inteligencii dneska. Je to super vec na rýchle získanie dát, na rýchly pohľad, na prípadne oponovanie, kľudne mu viete postaviť ho do pozície si na druhej strane, oponuj mi moje názory, moje predpoklady, moje idei a bude vám hrať toho sparring partnera na to, že bude sa snažiť vychytať všetky tie veci, ktoré vám možno nesedia vo vašich teóriách alebo nápadoch a upozorniť vás na to, že aha, tak toto ešte musím premyslieť. Proste naozaj je to vec, ktorú viete začať používať skoro na dennej báze, bez nejakých hĺbších znalostí čohokoľvek. Nemusíte vedieť ani kódovať, proste sa s tou umelou inteligenciou rozprávate. No, a teraz by sme prešli do toho SketchUpu a ja vám poviem, že pokiaľ by niekto odpovedal, čo teda nikto neodpovedal, aj keď máme tu... Ja ťa preruším, lebo sme zistili, že nefunguje chat. Teda Aha, fungujú iba question and answer. tak to ma mrzlo. Že, neviem, skúšala som to tu ešte nejak nastaviť, ale neviem. Och, Mi to. a počkaj, ja môžem napísať? Mne to ide, asi aj tebe pôjde, Ahoj. ale Mne to ide. Že nie je chat povolený pre bežných posluchačov, tak? Že len áno. pre tých... Aha. Mhm. Tak to musíme vychytať, to je naša chyba. Toto, Neviem, tak sa neviem. potom Skúšala som to. ospravedlňujem všetkým tým, ktorí chceli Uh, nejako... v každom prípade môžete písať do tých Q&A, do otázok a odpovedí. Aj tu napísal niekto, že má skúsenosť s vyhľadávaním publikácií a rešeršou. Mhm. Uh, a to je zatiaľ všetko. Chceli do chatu, no zjavne to nejde. Že ako Ako, sa volá táto apka, čo máme teraz? e, teraz mám SketchUp. Ako z ChatGPT bolo to tá umelá inteligencia, ktorej som písal. A, a neviem teraz, lebo teraz mám SketchUp. Hej, teraz neviem, že na čo bola otázka. Neviem, či som správne odpovedal, keď nie, kľudne sa spýtajte ešte raz. Pošlem link na chat GPT. Hej, Teda. dobre. Potrebujete si tam vytvoriť konto. To konto je len preto, lebo máte nejaký počet promptov, alebo teda tých príkazov, ktoré
máte k dispozícii v nejakej verzii, potom sa vás prepne automaticky, pokiaľ nie ste platený užívateľ do tej nižšej verzie, práve kvôli tomu, že ten ChatGPT je celosvetovo rozšírený. Ináč viac o ChatGPT si nájdete, to nejdem teraz rozoberať, nie sme tu preto, my sme tu pre SketchUp. A chcem vám povedať, že v podstate všetci využívate umelú inteligenciu. Keď používate SketchUp, tak istým spôsobom podľa mňa používate aj umelú inteligenciu. Tak ako som na začiatku niekde povedal, že už je to vlak, ktorý nezastavíme, nie je to v našich silách, je len našou voľbou na ňoho naskočiť alebo zostať stáť na zastávke. Hej, to je to, čo je v našich silách. Povedať si, že čo teda idem robiť. Idem tým vlakom, nastúpim na ňo, alebo neidem, lebo neverím, lebo sa bojím, lebo niečo. To je druhá vec, hej, že tam to právo máme. Ale už len keď si zoberiete vaše chytré telefóny, alebo teda smartfóny, ktoré používate na vyhľadávanie, keď si zoberiete Google a predpokladám, že viacerým z vás používajú Google ako vyhľadávač a máte aj zároveň Gmail zriadený, vy sami neviete. Jedna taká krásna veta je, že tieto stroje o nás vedia viac ako my sami o sebe. Určite sa vám stalo, že vám telefón alebo počítač začal vyhadzovať reklamy. Ešte ste len začali myslieť na tú vec a už ste mali tie reklamy. A to je začiatok niekde, prapôvodca toho deep learningu, kde všetky tie vyhľadávacie algoritmy a zobrazovanie reklám funguje presne na tom, že vytvorí si pattern podľa toho, aké stránky navštevujete, kedy ich navštevujete, či v nočných alebo ranných hodinách, či to potrebujete rýchlo, koľko ste na danej stránke, či hľadáte rýchle informácie alebo potrebujete nejaké hĺbšie znalosti o danej téme. Všetko toto počítač spracováva. Sú to anonymné dáta, ale on si pamätá, že tento stroj vyžadoval tieto vstupy a tam niekde začalo ten deep learning. Ešte raz vravím, nejdeme teraz robiť prednášku na túto tému, dalo by sa o tom veľa rozprávať, ale nejdem. Prečo som povedal, že využívate AIčko, alebo teda umelú inteligenciu? Predpokladám, že každý z vás pozná 3D Warehouse, pričom 3D Warehouse ako základný nástroj SketchUpu, ktorý všetci používateľia SketchUpu k dispozícii majú a neviem si predstaviť, prečo by ste ho nevyužívali, tak to poviem. Tak prešiel na funkciu vyhľadávania pomocou umelej inteligencie. Umelá inteligencia sa snaží vyhodnotiť, čo asi chcete hľadať. A najlepší príklad, nie ide len o text, najlepší príklad, ktorý sfunkčnili, je teda vyhľadávanie pomocou obrázku. Keď si otvoríte 3D Warehouse, ešte raz to spustím, to je táto ikona, aj taká šípka dole, taký to logo, to je 3D Warehouse. A šípka dole, toto logo 3D Warehouseu a šípka dole, táto ikonka, tak máte 3D Warehouse. A ja tu mám pripravené nejaké obrázky, že mám nejaký obrázok niečoho, čo chcem hľadať. Tu mám Eiffelovku, stačí mi to odtiaľ presunúť, tu rovno mi hodil, že vyhľadaj podľa obrázku a vyhľadá mi všetky možné modely toho, čo som zadal na obrázok. To znamená, že tá umelá inteligencia pixel po pixeli musela vyhodnotiť, čo na tom obrázku asi je, lebo ona nemá oči ako my. Ona musí pixelovo riešiť. Hej. Pixel po pixeli. Musela vyhodnotiť, čo na tom obrázku asi je a na základe toho vyhľadať, čo asi chceme. To je presne tá ukážka umelej inteligencie. Omniverse alebo DALL-E. Áno, Midjourney, DALL-E alebo Omniverse, reagujem. Využívam na úpravu textu. Počkajte chvíľku, ja si zoberiem teraz nejaký čas, aby som vám odpovedal. Že AI používam, pomáha mi plánovať veci, píše mi napady, na články. Napady asi, na články. Áno, na články, nadpisy. A včera som sa jej pýtala práve na využitie AI pre SketchUp. Výborne.
to som veľmi rád, že ste sa spýtali. Minimálne ste dostali, teda vidíte, že to nie je predpripravené. Ja naozaj neviem, ako dnes tá prednáška dopadne, lebo neviem, No, čo mi bude. tam je ešte pokračovanie, že doporučila mi Nvidia Omniverse alebo DAL. Dali, Mhm. Midjourney alebo Omniverse. Áno, Dali, Midjourney a Omniverse sú vyslovene spracovanie obrázkov na základe promptov. To je ale niečo iné. Vy Midjourney, Dali sú moduly umelej inteligencie, ktoré na základe textu, alebo teda váš text, prerobia do obrázkov. Ale máte len obrázok, to sú pixely, hej, že nemáte model, nemáte váš model, len viete povedať Midjourney, chcem vidieť, alebo urob mi draka letiaceho nad Bratislavou a chrliaceho oheň na hrad. A vám to Midjourney spracuje tak, aby to vyzeralo. Alebo teda Dali. Dali bol o krok vpredu. Viac sa používa Midjourney práve pre nejaké voľnosti a tak ďalej, ale sú to iné moduly ako ChatGPT. ChatGPT je ten language model, teda text to text, alebo ponovom aj hlas, ale nie v našich krajinách. Zatiaľ je to zakázané v Európskej únii. Nedostali povolenie a v podstate aj chápem, lebo ľudia sa boja zberu citlivých dát. Hej, že vy keď, tak ako máte, koľký z vás používajú ináč také, že Google má svojho asistenta, aj tí, čo máte Apple, tak Siri, a tí, čo máte Google, tak je to, neviem, nemám myslím, že názov, ale keď poviete hej Google, počkaj, či sa mi zapne teraz telefón, nezapol sa, Ja to ale nepoužívam. nepoužívate to. No Mm-mm. presne tak, že Ja nie. v Aj. našich krajinách to ľudia nepoužívajú. Hlavne, vieš, prečo si myslím, že prečo je ten hlavný dôvod, prečo to ľudia nepoužívajú, lebo najlepšie to funguje v angličtine. Keď s ním komunikuješ v angličtine, tak ti odpovedá, vyhľadáva všetko možné. Tá slovenčina, aj teraz, keď som komunikoval s ChatGPT v slovenčine a on mi odpovedal v slovenčine, tak to funguje na tom princípe, že ja napíšem v slovenčine prompt alebo otázku, on ju preloží na pozadí do angličtiny, tú otázku spracujú server v angličtine, vyhodnotia odpoveď v angličtine a tu mi preloží do slovenčiny. A pri texte, keď komunikujem akože hlasom, tak je to za prvé mnohokrát zdlhavejšie, že čakám takých 10 sekúnd, 15 sekúnd, kým dostanem odpoveď, čo teda vyrušuje a pôsobí to presne tak neprirodzene. A druhá vec, mnohokrát funguje v angličtine náš jazyk málo presne. Mnohokrát sa pri tom translate, alebo teda pri preklade, sa dejú chyby. Hej, že inak to preloží, iný význam to má v angličtine ako v slovenčine a potom to tie výsledky sú skreslené a tak ďalej. Čiže tak, dobre, dosť tejto témy, poďme si ukázať nejaký inú vec. Tu mám nejaké lampy, taký dizajn, ktorý podľa mňa nenájdeme na 3D warehouse, ale uvidíme, či aspoň niečo podobné nájdeme. No, tu má nejaké zatočené niečo. Toto vyzerá najpodobnejšie, hej, tomu, čo máme, aj keď to nie je presne táto lampa. Ale vidíte, že vyhodnotil, že je tam nejaké zaoblenie, teda nejaká, Maťka, pomôž mi, jak sa to volá, kľukovnica, ale ono to má názov matematický, bože. Zlo. Špirála, Špíram. ale taká v tom 3D, hej. Čiže hádže mi tie výsledky na základe vyhodnotenia obrázku, čo keď si zoberiete, tak je to velikánska vec, lebo my to vidíme svojimi očami a náš mozog to spracováva. Ale umelá inteligencia funguje na základe 0 a jednotiek. On nevie, že to je lampa, on nevie, že tam je zábradlie, on nevie, že to je zatočené, on to všetko musí vyhodnotiť a učí to na základe deep learning metódy učenia. Hej, teda učí sa na základe obrázkov iných, čo asi to môže znamenať a tak ďalej. Dobre, nejdem vysvetľovať ešte raz tieto. Tu mám nejaké kresielko. Poďme si vyhľadať kresielko. Je to taký dizajnový kúsok a podľa mňa veľmi, veľmi podobné našiel. Keď sa na to pozriete,
tak veľmi podobné. Tu nám vidíte, že mám také X, čo nie je to, čo mám tu, ale toto sa napríklad podobá dosť, dosť podobné, aj keď nie celkom presné. Ale podľa mňa našiel kreslá, ktoré plus minus hodne zodpovedajú tomu, čo chcem. Toto je také zase dizajnovka, ale podľa mňa takéto niečo by sme mohli nájsť. No, vidíte, že tie výsledky sú veľmi podobné tomu, čo chcem. Čiže na základe obrázkov investor si vyberie, že také kreslo sa mi páči a vy rovno viete vyhľadať model na 3D warehouse toho, čo má investor, prípadne s nejakými malými zmenami si ho upraviť potom do takej podoby, ako máte. Toto napríklad plus minus zodpovedá, akurát tu má ešte aj po bokoch tú látku a tu na nemá. Hej. Čiže potom už si to len prerobíte na ten obraz svoj, ale určite máte. Toto bude zaujímavé. Toto neviem, ako si s týmto poradí. Skôr si myslím, že nie. Tu mám nejakú 3D stenu a zatiaľ mi nenašiel ani jednu. Tu nám má nejaké lámely, ale nie v 3D, zvlnené. Tu nám má nejaké dvere, ale to je plošné. No, nemyslím si. Tu na to nevyhodnotil, ale plne chápem, lebo on na základe pixelov, jemu sa ťažko posudzuje, že čo to vlastne 3D je. Ja vám ten obrázok ukážem vo väčšom. Takéto niečo. Jemu sa ťažko posudzuje, že to je zvrásnené, lebo je to skoro kolmý pohľad. On tam nevidí ten priestor, tak ako my sme naučení ho vnímať, ten priestor. On tam vidí len pixely, nuly a jednotky a jemu sa to veľmi ťažko vyhodnocuje, že čo to vlastne tam je. Takže toto plne chápem, že mal s tým problém. Tu máme nejakú lampu, stojacu lampu, ktorá má 4 nohy a potom nejaký válec a relatívne má pochopil, teda obrázok pochopil. No minimálne toto je plus minus podobné. Toto je veľmi podobné, akurát toto je dlhšia časť trošku. A je možné, že daný model ani neexistuje na 3D Veracel, takže on mi ponúkol tie, ktoré sa najviac podobajú tomuto. Tu mi hodil stojacu lampu dizajnovú s nejakým valcom hore, ale trošku inými nohami, lebo on nevie, čo je pre mňa dôležité. Či hľadám daný typ a ukáž mi rôzne varianty, alebo presne takú chcem. Takže musíte to brať presne tak, že jemu sa ťažko, ako vy viete, čo chcete, ale zatiaľ mu to nevieme povedať tak. Tu mám nejaký dom, ja vám ho ukážem. Tu mám nejaký dom, teda chatku, ktorý je vyslovene trojuholník a mám nejaký pôdorys, tak uvidíme, ako si s týmto poradí. Tu mám trojuholníkový domček, dokonca ešte teraska dole nejaké schodíky. Toto je veľmi podobné tomu, čo sme mu zadali. Až by som povedal, že veľmi podobné. Hej. Toto menej, toto je, ale nie tak celkom. Proste vidíte, že vyhodnotil to veľmi správne a ponúkol mi tie najpodobnejšie veci, modely, ktoré sa na 3D Warehouse nachádzajú, tomu, čo plus minus chcem. Takže a to je ďalší príklad. A posledný, tento stôl, tento podľa mňa zase bude trošku robiť problém. No, vyhodnotil dobre, že to je stôl. To je fajn. Ja vám ho ukážem. Zaoblenie nejaké. Vyhodnotil správne, že to je stôl. Na základe nejakých položených vecí, možno kúska stoličky a tak ďalej. Vyhodnotil správne, že sa jedná o stôl, takže mám nejaké výsledky vyhľadávania pre stôl. Je ich hodne málo teda. Tento najviac podobný tomu, ale podľa mňa, keby sme mu dali nejaké doplňujúce obrázky k takémuto niečomu, tak možno nájdeme. Dovolím si tvrdiť, že by sme našli niečo viac podobné tomuto. Čiže s týmto si zatiaľ nie celkom, alebo teda najmenej z tých všetkých obrázkov, ktoré som zatiaľ vám ukazoval, tak toto najmenej zvládol. Hej. Je možné, že keby som to urobil o pol hodinu, tak mi vypluje iné výsledky, to neviem, ale každopádne berte to tak, že je to strojové učenie, ktoré sa teda učí na základe dát, ktoré tam sypú my všetci, my ľudia. Týmto, čo sme teraz vyhľadávali, ja mám možnosť zamerať sa na nejaký
už len to, kde sa pohybujem myškou, keď som vám ukazoval, tak on môže snímať, že aha, tu tento obrazok sa mu asi viac páči a potom tento obrazok a tak ďalej. A na základe toho si zoberie spätnú väzbu, tak toto je to, čo ľudia tým myslia. A na základe toho to vyhodnocujú tie procesy za tým, spracovávajú a ponúkajú každým dňom lepšie a lepšie výsledky. To je tá umelá inteligencia a ako funguje. Takže, takže preto som povedal, že myslím si, že tú umelú inteligenciu používate a možno o tom ani neviete, a keď o tom viete, tak minimálne máte možno nejaký prehľad, čo dokáže. To je prvá vec, kde teda tá umelá inteligencia môže vstupovať. Tak ako som povedal Sapphire, alebo teda výpočet nejakých energetických ukazovateľov a činiteľov daného návrhu je druhá vec, kde postupne tá umelá inteligencia prechádza, aj keď ten si myslím, že málo ľudí používa, alebo menej ľudí používa tú Sapphire. Ináč, Maťka, my sme sa o tom už raz bavili. Ja Áno. stále neviem, či tú Sapphire, či to je, jak to vlastne je. To nie je súčasť balíka z kečapu, ale to treba samostatne kupovať. Tak? Dobre, dobre? Myslím, že áno, niekedy to bola súčasť štúdia. Mhm. A teraz, uh, Neviem, počkaj, neviem. Dobre, nevadí. Nechaj tak. Ako to je to nie je, zvlášť. nie je to nutné teraz vedieť, len aby som ja mal informáciu, len potom Je, ma je to napadlo. zvlášť Je to Sapphire. zvlášť. Mhm, mhm. Uh-huh. No, ten Trimble, rodinka, tí, čo ste boli v Bratislave na SketchUp dňoch, tak tam som to mal tak akože jednu prednášku o tom, že čo to ten Trimble vlastne ponúka. A je tam toho kvantum, čo viete mať aj od Trimblu, alebo v tom ekosystéme Trimblu. Naozaj veľmi veľa. Všetko veci, ktoré sa hýbeme v tých sférach, stavebníctvo, dizajn, návrhovanie, geológia, a tak ďalej. Čiže všetko okolo toho, statika, MEPko, MEP je ZTIčko, VZTčko, ELI a podobne, hej, tieto profesie. To je, no proste všetko, rôzne moduly pre rôzne profesie, pre geológov, pre stavbárov, pre architektov, pre statikov a tak ďalej. Všetko to tam viete nejako mať, prípadne na ten výpočet energetickej hospodárnosti. A to potom ďalšie veci, ktoré slúžia na prezentovanie všetkým. Hej, teda virtuálna realita, prechádzanie sa v modeli, augmented realita, čo sa využíva veľmi často na stavbách a dokonca už aj na Slovensku. Najmä veľké firmy, ako napríklad Proma, v ktorej som mal tú čest robiť, tak oni už majú v používaní presne aj to hodnotenie stavby alebo kontrolné dni a hodnotenie stavby pomocou nejakej virtuálnej reality alebo augmented reality, že keď má človek okuliare na hlave, tak mu zobrazuje návrh toho, čo by malo byť v danom čase spracované a ako by to malo byť. A ja to vidím cez ten skutočný obraz. Čiže vidím, že tu na chyba rúra a mala byť, alebo táto skrinka je posunutá o pol metra vedľa a nemá tam byť, lebo bude zavádzať pre niečo iné. Takže to sú nenormálne veci, ktoré nás čakajú v blízkej budúcnosti. Preto už kedy to bolo? Minulý rok? Ten SketchUp deň, Maťka. Minulý rok však. Bolo to minulý rok, áno. No, už minulý rok sme o tom rozprávali, že toto je budúcnosť, ktorá nás čaká. Skôr alebo neskôr. Hej. Môžeme sa baviť a môžeme mať svoj názor na to, že aká a kedy bude tá budúcnosť, ale skôr alebo neskôr nás dobehne. No dobre. Ďalšia vec, kde viete využívať umelú inteligenciu v SketchUpe. Maťka, zabudol som na niečo také, že priamo v tých základných veciach. Mňa už Ja, nenapadá nič. ja si myslím, Ale, že nie. ale umelá inteligencia, alebo teda nenazval by to, nejedná sa o umelú inteligenciu, ale už aj SketchUp už dávno, už od
od verzie 8, nie, ešte skôr dokonca, máte možnosť používať dynamické komponenty. Dynamické komponenty nie je umelá inteligencia ako taká, ale správajú sa inteligentne. Nie je to umelá inteligencia, lebo neučí sa. To nie je o tom, že sama seba učí, ale keď ju raz niekto naprogramuje alebo nastaví, tak sa správa inteligentne. Dokáže meniť svoj tvar, prispôsobovať tvoj tvar. Všetci, čo ma poznáte, predpokladám, že viete, že o tých aredodvierkach a podobne, teda poznáte tie dynamické komponenty a aké výhody to vie mať. Všetky takéto informácie, pokiaľ by ste chceli, máte aj prvky zadarmo, nejaké dynamické prvky na Sandy. Hej. Takže Maťka, nejdem to hádzať, poprosím ťa, hodím do chatu alebo do Q&A. Ja to budem dávať potom aj do mailu. Dobre, že kde to nájdu a tak ďalej. Ale konečne po 40 minútach plus minus by sme pristúpili k tomu, že teda ako viete využívať tú umelú inteligenciu. Chcem sa zamerať v prvom rade na taký neštandardný postup a vopred vás upozorňujem, že to nie je správny postup. Hej, že to, čo teraz si budeme ukazovať, nie je ten správny postup. Ale, lebo ideme tvoriť dizajn budovy, alebo teda môjim cieľom je vytvoriť dizajn budovy, pomocou nástrojov umelej inteligencie a pomocou jedného konkrétneho nástroja umelej inteligencie, a to je Diffusion. Okay. SketchUp Diffusion. Tento plugin máte možnosť všetci používateľia SketchUpu, nie je to viazané len na určitý druh licencie, ale všetci užívateľia SketchUpu máte možnosť si ho stiahnuť. Je bezplatný toho času, alebo zatiaľ. Ako to bude, neviem, ale predpokladám, že je možné, že ho spoplatnia časom, ale zatiaľ je free. A ukážeme si teda, keď ho nepoznáte, alebo možno aj poznáte, ale ste ho nepoužívali tak ukážeme si, ako ho vieme využiť. Návrh budovy sa ale robí opačne. Urobím najprv dispozičný návrh a potom sa hrám s fasádou. Hej? Že málo kedy to robím opačne. My to teraz urobíme tak, že zvonku to začneme robiť. Že urobíme vonkajší dizajn, ale vôbec neviem, čo bude vnútri kde. Hej? To nie je správne. To teraz to neberte tak, že takto to máte robiť, ale napríklad to viete využiť, že nenavrhujem ten daný objekt, ale potrebujem rýchlo nejaký návrh iného domu, ktorý je v susedstve, alebo tak, hej, že potrebujem niečo vytvoriť. Tak si ukážeme nejaký takýto spôsob. No, na to použijem jeden kódik, ktorý tento kódik random mass. Tento kódik nie je dlhý. Celý tento kódik vytvoril ChatGPT. Ja som mu povedal, že čo od neho chcem, keď by niekoho zaujímalo, myslím, že tu ho mám. Nebola to krátka konverzácia, tak to začala. Vytvor skript v Ruby kóde, Ruby for SketchUp, ktorý náhodne rozmiestni kvadre o rozmeroch bla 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 bla. Potom prišiel prvý kód, potom obrázok som mu postol, toto mi vypľul, zanalýzuj obrázok a zisti, čo je zle. On to sa snažil zanalýzovať, bla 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 bla. Nepodstatné, veľa možných, teda veľa úskalí, veľa chýb, veľa zmien, veľa mojich dodatočných informácií, aké hlášky, čo dal a tak ďalej. Až sme sa dopracovali k nejakej verzii kódu, ktorá teda pre rýchlosť je niekde tu. Hej. Takže relatívne jednoduchý kódik a trvalo to takto, hej, toľko to promptov a četovania. Ale vytvoril mi tento kódik a čo on robí, je, že chcel som od neho, aby plus minus miestnosť, takú štandardnú, že 3x4 metre, 3,5x4,5, alebo to nepodstatné, a na výšku 3 metre mi rozmiestni náhodne kvádre. Zadám počet kvádrov, dajme tomu, že chcem 6 kvádrov, vytvor mi nejakú hmotu. On mi ju vytvoril, presne kvôli tomu, aby som teda mal nejaký základ. A už sa teda viem začať hrať s tým, že čo chcem vyššie, čo chcem nižšie. V tomto je SketchUp super,
Všetci to poznáte, viem to naťahovať, čo bude zaujímavé. Toto zatlačíme viac dozadu, toto možno dáme niekde tu, toto vytiahneme hore. Poďme sa proste začať hrať s tou geometriou, ako by sa nám to páčilo, čo by sme chceli. Toto sa mi teda vôbec nepáči, ale nevadí. Otvoríme si Diffusion a povieme mu, zatiaľ mu nezadávam štýl, žiaden, a nezadávam mu, settingy si zadáme, ale najprv si zadáme ten prompt. On mi rovno načítal, že toto vidí na obrazovke, to je ten obrázok, to je pre ňoho obrázok. Ten musí zanalýzovať ten obrázok, to nie je pre ňoho 3D geometria, toto je veľmi dôležité aj pre vás uvedomiť si. On pracuje s obrázkom, s pixelmi. On nepracuje s priestorom, on tam nevidí ten priestor. On len na základe týchto pixelov si prehodnotí, čo je asi vpredu a čo vzadu a čo má asi akú hĺbku, akú výšku a tak ďalej. Ja mu teraz poviem, modern, tu zadávajte prompty v angličtine. Keď robíte z Diffusion, z SketchUpe, je dobré zadávať prompty v angličtine. Ak niekomu robí problém angličtina, najmenší problém použiť ChatGPT, vytvor mi prompt pre AI, ak chcem z hrubej hmoty geometrie moderný dom, teda rodinný dom v modernom štýle. Výborne, zastav sa. Prompt má byť v angličtine. CTRL-C, aj keď ja by som to určite nerobil takto dlho, takým šialeným textom, a dáme CTRL-V, uvidíme, ako si teda poradí s týmto. Dáme vygenerovať. Preto som povedal, že na toto sa nedá pripraviť. Ja neviem, čo bude hádzať táto umelá inteligencia, aké prompty bude hádzať ChatGPT. Je to veľmi zaujímavá téma, ale nedá sa to pripraviť. Máme prvý obrázok. Ja vám to skúsim zväčšiť. Máme prvý obrázok. Máme druhý obrázok. Máme tretí obrázok. OK. Zatiaľ sa mi nepáči ani jeden, tento najviac možno. Čo ale chcem ešte predtým spraviť je, vytvorím si scénu z tohto pohľadu. Túto scénu ja budem často používať. Teraz mu poviem, nechám si zapnuté toto okno. Ak by som ja vám to teraz spravím tak, že vypnem to. Keď to zavriete a otvoríte na novo, on si nepamätá nič. Hej. On si nepamätá, čo robil predtým a tak ďalej. Takže vy sa zbytočne budete odkazovať na to, že to okno zväčší alebo zmenší, lebo on už nevie, čo robil. Hej. Takže preto je niekedy výhodnejšie toto okno nechať otvorené. A teraz to urobíme tak, ako som ja zvyknutý. Daj tam modern, HOUSE, front, fasáde, main entrance, dark wood, alebo materiály teraz mu nepletme do toho. Zatiaľ mu nechajme hmotu, dáme tam Windows a čo urobíme je, vyberieme no štýl, moju geometriu zober len na hrubo. Znížim mu, nakoľko má rešpektovať model geometrie. Hej. Tento model geometrie rešpektuj na 0,3, hej, teda 30%, alebo tak nejak by som to nazval, aj keď to celkom nie je pravda. A prompt, teda moje zadanie, zdvihneme na 11. To chcem veľa. Na 12 to nedám, ale na 11 to chcem. Chcem najviac, aby si toto dodržal. Tieto moje prompty. Vyskúšame generovať. A uvidíme, aké výsledky teda dostaneme.
downloading. Už vidíte, že podľa mňa sme dostali niečo o mnoho krajšie ako prvýkrát, kde sme mali nastavenú tú rešpektovanie geometrie hodne vysoko, 0,9, keď dobre pamätám. A to znamená, žiadne okná som tu nemal, žiadne dvere a tým pádom som to mal také holé bose. Hej? Lebo sa snažil rešpektovať príliš tú geometriu moju. Tým, že som mu znížil rešpektovanie geometrie, ber to len ako nejaký nástrel a vytvor mi niečo, tak mi o mnoho lepšie výsledky začal hádzať. Poďme sa pozrieť a kľudne mi napíšte. No, škoda, že ten chat nefunguje, lebo teraz by ste, ja som si to predstavoval tak, že vy z týchto troch mi poviete, ktorý sa vám najviac páči a ten ideme rozvíjať. Hej. Ale už podľa mňa sami mi dáte za pravdu, že už to začína byť niečo, čo vie byť ďalej použiteľné. Hej. Napríklad toto sa mi celkom pozdáva. Tak vyberieme toto. Vyberieš toto, dobre. Tak budeš vyberať ty, Maťka, dobre? Budeš, Dobre. ďakujem krásne, do obeda. Aj to... To ja som odpovedala, to je v pohode. Dobre. 2, 3. 2 čo? Neviem čo, 2, 3. Obrázok. Druhý a tretí predpokladám. Aha, výborne. No, tak sme sa zhodli v trojke. Maťka, ty tiež vravíš trojku? Áno. Dobre, tak si to poďme dať, že add to scene. Môžem si to uložiť ako obrázok, toto vygenerované? Môžem. A mať ako obrázok na disku, ale ja som teraz použil funkciu add to scene. Pridaj mi to v SketchUpe do scény. Zmenším si toto okienko, aby mi tak nezavadzalo veľmi. A dám si ho niekde bokom a vidíte, ja vám to teraz trošičku posuniem, hej. Vidíte, že tá moja scéna, ten môj model, tu neviem, že ako to vidno, ale tu je tá moja geometria a tu mám ten môj obrázok. A čo ja chcem robiť? Snažiť sa tú moju geometriu prispôsobiť tomu, čo mám v obrázku. Takže vidím, že táto hmota, potrebujem si tam nájsť ten bod vzadu, tento, nie tento, posunieme to niekde do tejto úrovne, toto môžeme trošičku skrátiť, toto ide, počkať chvíľku, veľmi nahrubo to chcem namodelovať. Toto je plus minus v rovnakej úrovni ako táto vec, takže toto je len také vypustenie. Tuto mám takisto v jednej úrovni a tu mám nejaké zapustenie. Dobre, čiže čo ja chcem spraviť, urobíme to teraz inak. Toto ja si pomažem a ideme tvoriť len na základe týchto vecí, ktoré tu máme. Tu mám tú svoju vysokú väžu. Táto kocočka bude v rovnakej úrovni. Ideme si ju, bože, ešte jednu vec mi nechajte urobiť. Toto chcem vypnúť, toto neznášam. Dobre, tu na to máme potiaľ, tuto máme v tomto smere, no chyť mi tento smer, tu niekde si, kde si, tu si. Tento smer ideš potiaľ, potom máš nejakú hmotu niekde tu, dajme tomu takto zapustenú a táto hmota ide niekde potiaľ. Dobre. Tu máme niečo vytiahnuté a potom máme ešte jednu kocku, teda ďalšiu hmotu. Niekde takto. Niekde takto. Máme to takto vysoké, čo teda nie je celkom pravda, ale môžeme to teraz takto nechať a potom tu máme ešte jednu hmotu. Dobre. Takže túto hmotu ja si prekopčím tu na niekde. Scalneme si to na túto úroveň a vzadu niekde potiaľ. Plus minus máme tú základnú hmotu moju. Hej? Keď sa nemýlim. Viem, že toto a toto mi tvorí jeden celok, viem použiť zase nástroje SketchUp, spoj mi to do jednej, toto môžeš spojiť do jednej, alebo zo všetkého spravíme jednu hmotu. Môžeme to aj takto spraviť. Toto s týmto spoj, nedá sa. Čo nemám?
solid, group, aha, dobre. Nemá žiadne erory. Nemá žiadne erory, ale ja si myslím, že viem, čo tam je za error. Tu nemám backface. Tak čo ti vadí? Neviem, čo ti vadí, prečo nie si solid? Prečo nie si solid? Nevadí, dobre. Nemáš solid inspektor? No, však som ho použil a vyplul mi, že nemám žiadne chyby. Aha. Som niečo našiel. Dobre, teraz je to solid, OK. Takže zoberiem toto s tým spojím a toto s tým spojím. Dobre. Teraz to mám všetko v jednej hmote. Keď to mám všetko v jednej hmote, tak si viem priamo tu otvoriť a pozrieť. Toto okno má rozmer 6600 x 1400, čo je v pohode rozmer. A ešte môžeme overiť zo spodu parapet 700, no a dajme tomu tiež môže byť. Hej. Čiže fakt môže byť presne na tomto mieste to okno. Ináč je dobré takéto veci si overovať, práve kvôli tomu, že on nemusí vedieť, nemusí sa trafiť presne do toho. Tu nám máme nejaké zakusnutie, takže tu si vieme urobiť nejaké zakusnutie, dajme tomu, že potiaľ toto mi ide hlbšie dovnútra, hej, a ide to, dajme tomu, hodne hlbšie dovnútra. Tu vidím, že mám nejaké garážové dvere, len na to, aby som tu mal garážovú bránu, potrebujem dostatočný rozmer, mám 2,9, takže určite viem, že to nemôže byť takto. Toto musím posunúť viac a tu potrebujem nejaké garážové vráta, dajme tomu túto výšku, ale potrebujem im tam dať nejaký zmysluplný rozmer, čiže dajme tomu takúto šírku nejakú. Toto bude garážová brána, dajme tomu, že to naznačím nejak takto, delené 6. To máme toto, čo tam ďalej máme. Tu máme niečo vysunuté, to si môžeme spraviť. Nejdem to teraz pre rýchlosť robiť presne, ale plus minus viete, čo chcem robiť a teda čo viete robiť. Tu si niečo takéto vysunieme. Ja to mám ešte aj takto, dobre, tak tu nadáme niečo do priestoru. V tomto je SketchUp super. Konečne máte možnosť využívať ten potenciál SketchUpu naplno. Zozadu ho zatiaľ nerobíme. Tu sme mali nejaký otvor, vôbec nepamätám, či bol takto, či takto, ale v podstate mi to je teraz jedno. Môžeme to pre túto chvíľu urobiť ako nejaký balkón, s tým, že toto zasunieme na túto úroveň, necháme tam ten prediel a tu by sme potrebovali potom nejaké zábradličko, ale to zatiaľ necháme teda len v takejto rovine. A tu bolo niečo zaujímavé, čo sa mi páčilo. A tu je hlavný vstup a nie tu. Aha. Alebo neviem teda, čo to je, ale dajme tomu, že my si z toho ten hlavný vstup spravíme. Takže tu si natiahnem niečo do priestoru, toto vytiahnem do priestoru, toto vytiahnem a takto. Teraz to len pomažem, aby mi to netvorilo zbytočne geometriu. Máme, tuto ešte môžeme, zatiaľ zozadu nerobíme, ale môžeme to nechať takto nejako. A tu dáme nejaké vstupné dvere. Dvere 2400 na výšku môžu mať a 1500 na výšku môžu mať. To je v pohode a dáme to predelené niekde takto. Že tu mám nejaké hlavné krídlo a tu mám nejaké vedľajšie. Dostal som teda takýto nejaký obrázok, ktorý plus minus zodpovedá. Je to hrubý nástroj. Ešte tu mám niečo, toto som tam nedal a to môže byť tiež zaujímavé. Takže toto tam dáme. Dobre, tak poďme modelovať tu. Tu si chcem vytvoriť, musí tam byť odskok, takže odtiaľ idem v tomto smere, vytvorím si nejaké teda zapustenie dovnútra. Dajme tomu, že to dáme na nejakých 500. A to 500 zapustenie bude veľká presklená stena, ktorá bude, dajme tomu, delené na 3 časti. Dobre,
Mám nejaký základ. Poviem mu, znovu načítaj túto moju scénu, nechám mu ten istý prompt, poviem mu geometriu trošku vyššie, už na 0,5. Poďme sa pozrieť, čo dostaneme za výsledky. Už vidíte, že tá geometria je iná, trošičku iná. Tak si poďme ukázať, že čo za výsledky sme dostali tentokrát. Nie za mňa. Zaujímavé, niektoré prvky, ale nie. Toto najviac za mňa. Toto najviac za mňa, dokonca aj toto sa mi tu veľmi páči, to zapustenie garáže s touto časťou, ale vybehnutá stena dopredu. To môže byť pekný. Tu dodržal tie veľké presklené, to je toto. Tu mi dal dvoje a tú tretiu, ktorú vidno len z časti, mi dal v dreve, tiež zaujímavý detail. Poďme sa na to pozrieť, nemám balkón, mám celo presklené a dodal mi tu zábradlie, ktoré sme aj tak rozmýšľali, že asi tam bude musieť byť, takže fajn. A tu nadal veľké okno. Podľa mňa toto je super, akurát toto celkom nedáva zmysel, lebo tu je nejaký parking pre auto, ale tu mám hlavný vstup, tak to vyzerá. Hej. Dobre, beriem. Keď sa mi to páči a chcem ďalej rozvíjať túto myšlienku, zase add to scene. Keď nie, ja to teraz pridám, lebo celkom sa mi to páči. A teraz vidíte, že už sa to o mnoho viac podobá tej mojej geometrii toho modelu. Neviem, ako to vidno. Maťka, kľudne mi povedz, ale tu také čiarky vidno, aj tú šedú geometriu moju, cez ten obrázok. Keďže sme mu dali 0,5 váhu mojej geometrie, tak vidíte, že o mnoho viac ten obrázok, ktorý mi dal, zodpoveda tej mojej geometrii. Prompt mám stále vysoký, lebo chcem tieto prompty môžete v čase meniť, to si o chvíľku ukážeme. Toto ja si nechám. Zatiaľ to nejde meniť, ten môj model. Ja to nechám všetko tak, ako je. Akurát jednu vec môžeme spraviť. Tu na to vieme urobiť tak, ako to on navrhuje. Potiahnuť to teda dole. Toto môžeme pomazať a túto čiarku si nakopírujeme niekde do stredu. Budem mať teda 3. Keď chceme, môžeme si tam pridať aj ten profile builder. Ja to na rýchlo spravím teraz. To nie je až tak podstatné, ktoré zábradlie tam takéto tam vyberieme. Dobre, vyberieme to. Chcem to niekde odtiaľ. Chcem tu. Chcem potiaľ. Nechcem tento kúsok mať. Dobre, mám tam dokonca aj zábradlie. Vrátim sa späť na tú moju scénku. Teda scénu vytvorenú. Výborne, poviem mu, toto zábradlie je hnus. Ako tu v tejto geometrii není hnusné, ale to musím zmeniť. Prepáčte mi, ale musím to zmeniť. Ne, toto chcem, toto. Toto chcem. Tak, dobre. Bude to lepšie? No, o niečo. Dobre. No, a to isté zábradlie môžeme pridať aj tu vlastne. Aj keď toto nie je balkón, lebo to nemá dostatočnú hĺbku, ale nevadí. Dobre, dáme mu tam niečo také, aby to teda malo v jednakej výške. Toto sa mi celkom páči, tak preto som si to uložil ja ako scénu. V SketchUpe sa kedykoľvek viete k tým vytvoreným scénám vrátiť. Takže vy sa viete v tom procese dizajnovania vrátiť späť a povedať si, aha, tu som niekde začal a vlastne myšlienka, keby toto bol ten prvok, ktorý sa mi tam najviac páči, tak toto sa úplne vytratilo časom a môžem sa porozmýšľať, že ako to viem zakomponovať do toho ďalšieho a ďalšieho návrhu. Tu mám napríklad bočné okno, ale mám to zapustené. Môžem tu mať nejaký otvor, že nemusí to byť plná stena, môže to byť otvorená stena, lebo tu chcem vyhľadať nejaký pekný stromček a tak ďalej. Napríklad, neviem čo. Tu mám nejaké lamely, takže môže tu byť otvor s nejakými lamelami, teda žalúziami. Tu mám nejaké okienko, mám nejaký kameň a tak ďalej. Proste už sa začína rysovať nejaká naša základná geometria. Ja teraz nebudem žiadne robiť zmeny, okrem tých, čo sme tam urobili na modeli. Akurát tu chcem jednu vec spraviť.
A to chcem spraviť. Toto sa mi totiž to nepáči tak, ako to je. Takže ja to urobím následovne. Tieto, ale aj túto si potrebujem offsetnúť potiaľ. A túto líniu chcem dať potiaľ. A toto celé ja chcem zdvihnúť. Vytvoriť tu niečo takéto. Hej, toto sa mi viac páči. Dobre. Takže mám takúto zmenu geometrie. Poviem mu, môžem mu meniť tento prompt. A teraz si to ukážeme. Dáme big glass windows. Môžeme mu zadať stone, dark, wood, cladding. A zatiaľ to necháme takto. Geometriu mu necháme zatiaľ na 0,5. Prompt zatiaľ necháme 11. Uvidíme. Spravil som jednu chybu. Dobre, že sa mi to stalo. Nechal som mu tento obrázok. Tak ako som vám na začiatku vravel, on analyzuje obrázok. Tento obrázok analyzuje. Takže všetky tieto prompty a nastavenie rešpektuje a vychádza z tohto obrázku. Nie z mojej geometrie, z tohto obrázku. Takže tu vidíte variácie tohto obrázku na základe môjho promptu. Hej. Tu sú variácie môjho obrázku, nie geometrie. Vždy musím dať refresh, keď chcem použiť ten môj SketchUp okno. A teraz mu dáme generuj. A ešte jednu vec spravíme. To dáme potom vyrendrovať. Left side alebo rage on the left side with her car toto už podľa mňa nezvládne celkom, ale vieme to vyskúšať. No, najprv sa pozrieme na to, čo mi tu vytvoril. Ide do nejakého súmraku, čo mne teraz nie je vhod. Je to super, ale nie je to vhod pre mňa, lebo je tam ťažšie viditeľná tá geometria. Takže mu vieme dať Sunny je s jedným, keď dobre pamätám. Zase som použil tento obrázok. Nedá sa to zastaviť. Tuto neviete zastaviť. Tu už musí dobehnúť celý ten proces. Čiže na základe toho obrázku mi bude sa snažiť tie prompty dodržať. Aspoň vidíte, no tu už trošku viac vidno, ale ja to vrátim späť a ešte raz to vygenerujeme. Čo sme tam pridali? Big Glass Windows. V podstate by s tým nemal mať problém, lebo máme tam veľké presklené plochy, ktoré nám zodpovedajú. Dark Wood Cladding, tmavé drevo a obklad, fasáda. Uvidíme, či toto mi niekde zakomponuje. No tak tu je Darkwood, ale trošku iný som chcel. Tu je Darkwood, hej. Ale trošku iný som chcel. Dobre, môže byť. Tu na dokonca urobil odskok, tak ako máme, čo je fajn, ale už nedodržal túto linku. Toto zdvihnutie. Niečo sa tam črtá, ale nie je to to. Toto poňal ako zábradlie. Vidíte, že vyložil si to ako nejaké zábradlie. Toto zábradlie, teda tieto presklené, to tak čudne vyzerá k tomuto zábradliu, ale môže byť. A z tohto spravil drevo, čo je pekné. A tu má veľké presklenie, čo nie je dobré. Tu by malo byť drevo, lebo to sú tie main door. Aj keď teraz to vyzerá tak, že tu sú tie main door a toto je nejaký bočný východ. Nepridal ale car pred garáž ani v jednom obrázku. To neurobil. No to je to, čo som povedal, že to už môže byť na neho too much. Tu mám nejaké, neviem, či si to vyložil ako Darkwood Cladding, to neviem, ale každopádne toto nie je ono.
toto sa mi celkom ľúbi. Toto svojou geometriou možno, ale nie som spokojný stále. Takže vrátime to späť do tej geometrie a pozrieme sa, čo vieme spraviť inak. Bude to front fasada, main entrance tam nepotrebujem dať, big glass windows tam nepotrebujem dať. Meníme fasade VTH stone and dark wood cladding a garáže dáme len car in front on left side. Vyskúšajme to takto a dáme rešpektujme geometriu na 0,6 a prompt mi splň na vyskúšajme 10. Koľko ideme? Hodinku. Je to pre vás zaujímavé, či nie? Lebo môžeme skočiť niekde inde. Skúste Maťke napísať, Maťka mi potom povie. Ja teda budem pokračovať, ale bol by som rád, keby ste jej cez ten Q&A napísali, že či teda má zmysel pokračovať, alebo hrubú ideu máte a možno niečo iné. Ale myslím si, že ako je to za mňa putavé. Dobre, tu už sa začíname približovať, aj keď drevený obklad mi dal na garáž, dovnútra tu, ale stone mám všade inde, čo teda nie je celkom moje, ale môj model nemá žiaden materiál použitý. Vždy je to len hmotovka. To je čistá hmota. Tu dokonca aj farebnosť je taká moderná. Vieme urobiť ešte jednu inú vec. Skúsme urobiť to, že mám nejakú geometriu a ja mu nedám modern house, ale dám mu house a dáme eclectic architecture. Teraz bude totálne zmetený, ale musím mu zdvihnúť trošku prompt a rešpektuj geometriu trošku menej. A poďme to vyskúšať. Eclectic architecture, môžeme vyskúšať nejakú antique architecture alebo niečo také. Uvidíme, čo za výsledky dostaneme. Sám som zvedavý, lebo fakt to, už chápete, že na toto sa pripraviť nedá. No, podľa mňa to nie je to, čo som očakával. Dáme mu tam Sozy architecture, old house, sunny day vymažeme. Pre old house sa viac hodí možno iná scéna, front facade with stone and dark wood. Materiál nedefinujme. Front facade, poďme vyskúšať generovať. Cozy architecture je taká vidiecká architektúra, také chatkové niečo, taká vidiecký štýl chatky. No, tak už máme niečo, cozy. Vidíte, že niečo z mojej geometrie zobral, ale tým, že sme mu to znížili na 0,4, tak naozaj len v hrubých rysoch. Hej. Mám tu veľké okno, mám tu veľké dvere a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vy naozaj viete kedykoľvek začať upravovať tú architektúru a prispôsobovať a navrhovať ten dom a tvoriť, dizajnovať to, čo robíte s pomocou umelej inteligencie len na základe toho, čo robíte. A v SketchUp je v tomto naozaj úžasný. Všetci mi dáte za pravdu, že hádam najlepší program na také rýchle naťahovanie, posúvanie, push-pull, scaling a podobne. Proste veľmi rýchlo sa tu tá hmota tvorí a spolu s týmto nástrojom veľmi rýchlo viete dostať relatívne
vie vás to nakopnúť. Nevravím, že vám to vie vytvoriť dizajn, ale vie vás to nakopnúť a ukázať vám rôzne štýly, rôzne možnosti toho, kde sa až viete dostať. Maťka, vidím, že máme Q&A. Mám Môžem, to, či no, môžeš? že keď máš scény, napríklad 4, vieš si z nich cez tento diffusion spraviť fotky, teda 4 pohľady, ako keď robíš cez nejaký renderovací program. Ešte raz prosím. Ja som menej chápavý asi v tomto. Keď mám Uh, scénu Podľa vytvorenú, mňa, že to je keď čo? si spravíš 4 scény, tak aj cez TEU, aj cez iné vieš spraviť akoby ten bench render, že ti to Nie, vypluje podľa mňa 4. sa nepýta na to posluchač. Podľa mňa sa pýta na to, že keď mám tento obrázok, či viem mať pohľady zo 4 strán na tento obrázok? Nie, neviem, lebo to nie je Mm, geometria. Ale neviem, či sa na to pýta. Ja len si myslím, že asi toto ho zaujíma, že keď mám áno, obrázok, viem tento istý áno. obrázok vidieť zo zadu? Nie, Asi áno. neviete, lebo je to len obrázok. Hej? Práve to je tá ďalšia fáza tohto, čo robíme teraz, že keď teda som s niečím spokojný, napríklad s takouto geometriou, hej, ja som si ju uložil ako scénu, skúsim sa vrátiť neviem, kde sme tu boli, neviem, kde to už bolo. Dobre, nevadí, vyberieme niečo z týchto. Dajme tomu, no tak toto zrovna není. Toto zrovna není. Toto určite nie, toto tiež nie, čo sme tam mali modern. Dobre, proste ide o to, že ja viem, keďže mám vytvorenú nejakú geometriu, tak viem si tú geometriu teraz natočiť z tejto strany Ale tam to musíš zadávať na novo, nie? a musím na novo, len vtedy je vhodné použiť ten istý štýl, ktorý si mala s tými istými údajmi. Že skús mi. Vy vidíte, pamätáte tieto obrázky, alebo teda dobre, ja vám skúsim urobiť to, že ktorý si uložíme? Tento? No snáď, no, dajme tomu, že dáme ho, počkaj, dáme ho ako scénu. Hej. A teraz urobím to, že natočím sa vedľa, teda zozadu. Tu mám takú ako nezmyselnú geometriu, takže buď to upravujem, ale pre tento prípad ja to nechám tak na schvál, nezmyselnú geometriu tam mám, hej. Lebo zozadu sme to netvorili. Tento výkus je tu nezmyselný, tento výkus dajme tomu, ale toto nemôže tak byť, tu musia byť nejaké stĺpy staticky a tak ďalej. Čiže je vhodné, keby ste urobili tú geometriu aspoň plus minus tak, aby teda bola použiteľná. Toto vieme urobiť zase s takýmto vysunutím. Toto vieme urobiť s takýmto vysunutím, s tým, že túto čiarku zmažeme. Dobre, teraz nechám všetko tak, cozy architecture, no style a tak ďalej a tak ďalej. Natočím mu tento pohľad a poviem mu nie front fasáde, ale dáme mu back fasáde alebo backside alebo niečo také. A uvidíme, čo vytvorí. Toto je tak nezmyselne ukončené, nevadí. Teraz teda máme hodne nízko tú geometriu moju. Chcem vidieť nejaký názor, nejaký nápad. Toto je úplne scestné, toto je úplne scestné, to je prístavok k nejakej budove, ako v rámci miestnosti. Toto je zaujímavé, ale stále to berie ako prístavok. Prečo? Dáme tam modern, nedáme old house, dáme back fasáde a dáme patio, big glass, open, dáme big glass, to mi urobila sklenú fasádu, to nechcem, dáme window. Nie, z tohto obrázku. Viem inak urobiť aj to, že z nejakého obrázku použiť a vygeneruj mi nejaké iné, ale on berie pixely. On nevie povedať, že toto je obrázok z front a vytvor mi na základe toho back. Hej, to on nevie.
Dáme ešte raz generovať. Mohli sme sa skúsiť s týmto pohrať, že toto znižiť na 0,3, zvýšiť prompt a tak ďalej, ale uvidíme, čo dostaneme. Dobre, máme nejaké výsledky. Toto vyzerá zaujímavo. Dokonca aj s nejakou teraskou. Veľké presklené, to je to Big Glass Window. Veľké presklenia, oceľovká konštrukcia. Tu máme v rámci nejakej inej zástavby, ale pekné farebné. Toto tiež je celkom zaujímavý nápad, začať sa hrať s farbami. Tu mám túto, ale tu je tá moja geometria a nie celkom zodpovedá tomu, čo mám spredu. Takže môžeme sa vrátiť späť a skúšať tam vytvoriť nejaký iný prompt, ten, ktorý sme mali, Darkwood Cladding, či čo sme to mali? Stone, ja neviem, čo sme tam mali, ale preto vravím, že je dobré nechať si ten prompt spredu a ten istý prompt použiť zo zadu s tými istými parametrami, plus minus bude hádzať podobné výsledky. A viete to zopakovať. Keď sa vám ani jeden z týchto troch nepáči, poďme ďalej, ukáž mi nejaké iné. Viem sa hrať s týmito, viem sa hrať s promptom, viem sa hrať s týmto a dopracujem sa k niečomu, čo plus minus zodpoveda tomu, čo máme spredu. Tu už sa dostávame viac do toho, čo máme spredu a akurát by som urobil jednu vec, zdvihol by som trošku viac rešpektovanie geometrie. Hej, čiže ja by som urobil to, že mám tu nejakú geometriu a chcem, aby si mi to rešpektoval. Toto je tu nezmyselné. Toto urobíme inak. Vytiahneme to viac do priestoru a tu dáme nejaké dvere. Prosím? Že ja si myslím, že ten princíp Je jasný, nie? je jasný, áno. Áno. Je tu ešte podľa mňa zaujímavá otázka, Áno. že kým od neho dostaneme, čo potrebujeme, nebolo by rýchlejšie si to vlastne na mieru nakresliť? Určite áno. Keď viete presne, čo chcete. OK. To je presne to, že keď viete, čo chcete, určite je rýchlejšie si to rovno namodelovať. Ide o to, že my teraz tvoríme dizajn. Ja som nevedel, čo idem tvoriť. Ja som nemal predstavu o dome, ktorý idem tvoriť. Ja som vám neukázal, že takýto dom chcem. Spolu tvoríme niečo, kde vôbec nemám nápad. Predstavte si situáciu, že máte klienta vedľa seba, ktorý nevie, čo chce. Nevie, čo chce. Povie vám, páči sa mi moderná architektúra, mám taký a taký pozemok, to znamená, základnú hmotu máte, chcem to mať dvojposchodové, čiže vy máte aj základnú výšku a veľmi rýchlo, bez pracnosti, len na základe promptov, s ním vedľa seba, mu viete ukazovať a prejsť si s ním, čo by sa mu na tom pozemku asi páčilo. Rozumieme sa? Vôbec nespochybňujem to, že keď presne viete, čo chcete modelovať, tak je jednoduchšie to namodelovať. Ale pre klienta, prípadne pre ľudí, ktorí používajú SketchUp a nie sú odborníci, len si potrebujú vytvoriť nejaký názor, je podľa mňa toto skvelá vec. Lebo ja neviem, čo sa mi bude páčiť. Hej? Ako teda nie, že ja a možno vy, ale isto sú ľudia, ktorí nemajú názor, ktorí nevedia, že chcem to takto alebo chcem to takto. A práve tá umelá inteligencia im veľmi rýchlo, bez nejakej väčšej námahy, dá možnosť vyskúšať a overiť a otestovať veľa rôznych štýlov. Len keby som tu zadal prompt color, alebo pastel color, alebo klikavé farby, red, blue, green, lebo tieto farby veľmi rýchlo dostanete nejaký nápad a možno poviete, že takto to určite nie a možno to klienta alebo návrhára posunie ďalej. Že toto je celkom zaujímavé a toto by som rád použil vo svojom modeli. Hej, čiže Môžeš to aj použiť podľa mňa, keď potrebuješ nejakú grafiku prezenčnú, akože že čomu sa venuješ na nejaké marketingové účely. Že nemusí to byť niečo konkrétne, akože len vieš proste čo, tí, čo ma takáto sledujete na inšpirácia. Facebooku,
tak veľakrát som tam dával príspevok. Napríklad Vianočný pozdrav Minulého roku. minuloročný Vianočný pozdrav, čo som pridával na Facebook, bol celý robený pomocou SketchUpu a Diffusion. Mhm. Ja som vedel, že tam chcem vianočnú tematiku, vedel som, že chcem námestičko s nejakým stromom a neviem, či som tam dokonca nedal aj to, ako môj model v SketchUpe vyzeral. To bola hrubá geometria. A všetko Mhm. ďalej bolo cez prompty a vytvorený podľa mňa veľmi pekný vianočný pozdrav, kde ako fakt, berte to tak, že to je taký váš pomocník, bez toho, aby ste museli otvárať 10 časopisov a ukazovať klientom, že a tu tam máte taký štýl, a tu na máte, keď použijete farby, a tu na to máte, keď použijete, ja neviem, modernú, a tu na to máte, keď použijete nejakú tvrdý štruktúrálny dizajn a tak toto vyzerá, keď a tak ďalej. Klient vám povie, páči sa mi tento obrázok. Mnohokrát na základe vlastnej skúsenosti viem povedať, že klient nevie, prečo sa mu páči ten obrázok. Vie, že niečo na tom obrázku sa mu páči a vy to môžete pochopiť úplne zle. Vy to pochopíte tak, že jemu sa páči tento štýl architektúry. A v konečnom dôsledku zistíte po XY pokusoch vlastne sa vrátite späť k tomu pôvodu a zistíte, že jemu na tom obrázku sa páčila tá patina na tom dreve. Ale to vôbec nemá nič s tým štýlom architektonickým. Alebo málo kto z tých klientov je natoľko zdatný, že vie zanalizovať, čo sa mu na tom obrázku páči. Dobre na ňo pôsobí. Páči sa mu, lebo dobre na ňo pôsobí, ale nevie prečo. Či pre farby, ktoré sú tam použité, či pre materiály, lebo sú teplé. On to nevie povedať. Mnohokrát to nevie povedať. Tak. Dobre. A teraz podľa mňa taká najdôležitejšia otázka, že či niečo z toho, alebo celkovo ten diffusion sa dá použiť v praxi, napríklad v interiéri, že mám nakreslený interiér a potrebujem nejak, proste nechcem to rendrovať vo V-Ray, v Enscape alebo v Lumione a chcem na to použiť iba ten diffusion. Dá sa to? Myslíš, že ten výstup bude pekný alebo dostatočný? Alebo... Odpoviem ti tak, že vie byť pekný, len my sme vôbec nepoužívali štýlizateľ, hej? Takže tu, keď si zvolíte interiér fotorealistik, tak ja vám len ukážem, že čo vám to pridá, aké prompty. To interiér fotorealistik znamená, že on tam doplnil tieto fotky, že RAW Photos, 8K, teda vysoká kvalita, UHD, Ultra HD, tam Maťka, vidíš to? Ja to neviem prečítať. Neviem, čo tam je. Neviem, DSLR, neviem. Soft lighting, teda mäkké svetlo. High quality. Film grain, teda ako keby som fotil na film, aj s nejakou zrnitosťou. Fujifilm X-T3, interior, indoor, architectural. Tieto prompty on tam doplnil. Samozrejme, viem doplniť ja svoje. Ide o to, že čím presnejšie zadáte prompty, tým presnejšie sa približíte k tomu, čo chcete. Čím jasnejšiu máte geometriu a poviete mu, že rešpektuj mi moju geometriu, tým presnejšie vám zostanú stoličky také, ako máte navrhnuté a lampy také, ako máte navrhnuté a linka a tak ďalej. Hej. Čím nižšie to dáte, tým menej to bude rešpektovať vašu geometriu a bude vymýšľať. Čím viac to dáte, tým viac bude geometriu vašu rešpektovať a menej napríklad prompty riešiť. Je to, ja by som to povedal tak, keď chcete vymodelovať celý interiér, navrhnete si so všetkými svietidlami, sedačkami, vzorom kobercov, vzorom látky a tak ďalej a chcete to dať vyrendrovať, poviem to týmto slovíčkom, do AIčka, do Diffusion, viete sa priblížiť k tomu, ale myslím si, že lepšie pre vás je použiť nejaký renderovací engine. Dobre, ale berme to tak, že nechcem investovať teraz do rendru. Tak viete dostať veľmi podobný obrázok, tak to poviem, že nedostanete presný render vašej scény, ale viete dostať veľmi
podobný obrázok, ktorý viete ukázať klientovi a bude relatívne pekný. Ja vám skúsim urobiť to, že teraz mu dám prompty hodne nízko, geometriu hodne zdvihnem a zmeníme to na exteriér. Hej. Geometriu dáme takto, nie, prompty dáme vysoko, dáme 11 a geometriu dáme na 9. A vyskúšame, čo dostaneme, keď som tam dal exteriér fotorealistik. Dobre? Aby ste videli ten rozdiel, lebo teraz ste videli, že tie obrázky sú také pozliepané, polatané, poplatané. A teraz tu nemám skoro žiadnu geometriu zadefinovanú. Ja vám to zväčším. Toto je škaredá textúra, ale inak skoro nič nevidno, takže použiteľný obrázok za mňa. Hej? Toto si myslím, že kľudne viete ukázať investorovi. Nie je to render, ale je to obrázok, ktorý viete prezentovať ako nejakú rýchlu vizualizáciu. Hej? Toto takisto, dajme tomu. Viete prezentovať ako nejakú rýchlu vizualizáciu. Keď sa zameriate na detaily, tak vidíte, že tu je tá textúra taká krčená, či jak to nazvať, aj taká zdeformovaná. Toto má taký nezmyselný nádych nejaký, že to vyzerá ako nejaký zvrásnený betón alebo piesočná pláž. Čiže nájdete tam hlúposti. Toto napríklad v 3D nedáva zmysel, že tu mám okno, ale toto ako keby vychádza dopredu na základe tohto uhla. Hej. Čiže on tam bude mať takéto nezmysly. Toto neviem, čo je, či to je samostatne stojaca stena, či to je komín, či čo to je, neviem. Ale on tam bude mať takéto nezmysly. Samozrejme, vždy viete dať použiť znovu, akože vytvor mi nové 3 obrázky a určite, dovolím si tvrdiť, že určite nájdete niektoré, ktoré budete vedieť prezentovať ako nejakú rýchlu tvorbu, ale nie ako hotový váš návrh. To nie. Ale pri interiéri áno. Že keď No máš ako rýchlu interiér, tvorbu. tak Nie, áno. zase, ako rýchlu tvorbu áno, lebo Ale budeš že mať... keď ti to dodrží akože tie materiály, že si to tam nezmení, len to nejak osvetlí napríklad, tak je to v pohode, nie? No to je zase také, že ty to osvetlenie nebudeš mať reálne. Vieš, on tam vidí nejaké okna, on si to nasvieti nejako a kľudne sa môže stať v tých AI rendroch alebo AI obrázkoch, že keď mám na ľavej strane slnko, aj na pravej strane, teda okno, aj na pravej strane okno, tak on mi ten interiér nasvieti ako keby z 2 strán, čo nie je možné, lebo slnko mi nemôže svietiť aj zľava, aj sprava, vieš. Čiže to Mhm. sú také... No, nebude to fotorealistické. Tak, že vieš sa priblížiť k tomu svojmu návrhu podľa toho, že ako mu zadaš tie prompty a podľa toho, ako mu zadaš, že má alebo nemá dodržiavať geometriu a nakoľko si má vymýšľať, hej, podľa tých promptov, tak na základe toho ty sa vieš priblížiť veľmi, priblížiť tomu návrhu, ale vždy by som to bral v rovine návrhu a nie v rovine prezentovania, že takto bude vyzerať váš interiér. Tak na billboard to nedáš asi. No určite nie, lebo za prvé, tieto obrázky, ktoré vám vytvorí Diffusion, keby sme dali save, však to môžeme urobiť Mhm. v dôsledku, tak si ukážeme ich veľkosť. Ja si teraz nepamätám presne veľkosť, dobre. Otvor mi ten obrázok, to sme mali vzťahnutých. Ukáž mi jeho vlastnosti. Má podrobnosti 1798 na 1112 pixelov, hej, čo je malá veľkosť obrázku. Takže na billboard to nedáš ani náhodou. Lebo keby si to dala na billboard, tak tento By to obrázok bolo, áno. budeš mať pixelový jak hovado. A tam sa tá kvalita výstupu nedá nastaviť. Však Nie, nie, nie. Tu to je na nejak predefinované, že... takéto niečo uvidíš na billboarde. Hej. No jasné. Ale nedá sa to proste nastaviť, Nie, že ako si nie, nastavíš nie. proste pri iných To, čo renderovacích. ukladáš, save, nevieš uložiť ako, že teda nevieš si zvoliť, že chcem to v toľko pixelov na toľko pixelov. To nie je render, ešte raz.
To je umelo, umelou inteligenciou vytvorený obrázok, teda pixel ku pixelu vyskladané niečo. To nie je 3D, Áno. to je pixel ku pixelu vyskladané. Hej, tak. To je bodík po bodíku vytvorené niečo a to má presne obmedzenia na takúto veľkosť, ktorú som vám ukázal, práve kvôli tomu, že on má kvantum tých denne a v túto minútu ten diffusion používa milión ľudí. A to neviem koľko, hej, ale milióny ľudí. Tak tie servery majú nejakú kapacitu. Oni vám nemôžu dať tú kapacitu na takú, že kľudne si dám zadaj, že chcem 8K obrázok, nie Áno, kvalitu. áno. Hej. Lebo celá výpočtová kvalita by bola použitá len na vás a všetci ostatných XY milión ľudí by im vypísalo, že počkaj, lebo Mikuláš Pavlo dá čo robí, tá chod mu volaj, že naj skončí. Jasné. No, treba to brať podľa mňa ako nástroj, ktorý sa učí ešte a No, nástroj, za ktorý je prvé. zdarma. Za prvé, Takže je to nástroj, ktorý sa učí. Máme už teraz nástroje. Ja osobne nepoužívam Midjourney ani DALL-E. Ja používam iné. Ja používam Diffusion, ale nie, teda aj SketchUp Diffusion, ale tú Core Diffusion verziu, alebo tú základnú, ako na učenie. A tam dokážete zadefinovať to, že chcem výstup taký a taký, chcem mať také a také kvalitné obrázky. A mnoho, tí, čo ma sledujú na Facebooku, ste mali možnosť vidieť, aké obrázky dokážete z toho mať. Podľa mňa veľmi super. Ešte vám chcem ukázať jednu inú vec. Ja sa prepnem na tú moju scénu prvú. Ja to vrátim späť a chcem vám ukázať, že čo s týmto viete robiť. Nedám fotorealistickú vizualizáciu, ale dám napríklad pencil sketch. Dáme generate. Že pýtali ste sa ma, či to viete použiť na prezentáciu. Ako render si myslím, že s odretými ušami a veľmi, veľmi natesno možno. Ale vy to kľudne viete použiť ako kvázi takú výrobnú skicu, hej, že takéto niečo. no, ja si myslím inak, Alebo že by sa to takéto dalo niečo. dobre využiť pri produktovom dizajne. No Alebo iba, určite, že keď určite. chceš nábytok odprezentovať, alebo... Prípadne si dáme, čo si tam dáme? Dáme si tam, že chcem mať pocit, že vytváram, ja to dám takto, nie, na 0,9 to bolo dobré, toto vrátime späť. Proste vy viete dostať z toho, na Sunby nájdete článok, jeden z posledných, kde som v samostatnom článku rozoberal rôzne spôsoby tej istej scény, ten istý záber zo SketchUpu, rôzne výstupy, ktoré zo SketchUp Diffusion dokážete dostať. Určite odporúčam, pozrite si to a minimálne v nejakej rannej fáze si myslím, že dokážete dostať geometriu, alebo teda obrázok, ktorý kľudne viete investorovi poslať, že ideme dobrým smerom. Nie ako finálny produkt, ale ako cestu. Dobre, kľudne pýtajte sa, lebo asi už chceš končiť, takže kľudne mi dávaj otázky, teda ľudia nech sa majú možnosť pýtať sa. Mne neponúka Diffusion zdarma, iba 7-dňový trial zdarma. Diffusion je zdarma k pro platenej verzii alebo k štúdio platenej verzii, dokonca aj ku verzii Go. Takže mali by ste ho mať uh, mali by ste ho mať teda zdarma. Ak máte teda platenú licenciu SketchUp, alebo to je jedno, či študentská, alebo pro, alebo štúdio. Takže Nie, stiahni musí sa to byť je... licenčný SketchUp, tak to povieme. Hej, že... Áno, áno, musí byť zalicencovaný, áno. Nejakým. Myslím, že to bolo pre verziu 2023, že na staršie to už asi nepôjde. Nie. Na staršie ako 23 to nie je. Ani to nevieš. Neskúšal som, priznám sa, ale prezentované to vždy bolo od 23 ďalej. Hej. Takže neviem, nepíše to tu. Urobíme Píše. si z toho nejaký fyzický model napríklad, že chcem investorovi poslať, že urobil som sa natrapil, jak hovado, 2 týždne som to robil
Kámo, nevieš, čo to bolo. Tak mu... Uh, ešte, že v akom časopise to bolo? To nebolo v časopise, to No. nájdete Sunbee, Ja, webka moja, teda môj server, kde môžete aj podporiť moju prácu. Robím ju pre vás a nie som za to platený. Robím ju vo svojom čase pre vás. A tam taký nájdete aj nadšenie. prvky, aj články a tak ďalej. Hej. Ja Takže pošlem linky pošleš linky. na tie články, teda na tie Dobre, dajme teraz také presne. Ja teraz už nebudem robiť, už to zavriem. A kľudne sa pýtajte, dajme si teraz takú nejakú krátky čas Ja, na to, že kľudne ja by som ešte majte záujem. spomenula, že umelá inteligencia je v podstate aj v aplikácii pre iPad. Ježiš, jasné, vidíš, to som ešte chcel povedať. Jasné, hovor kľudne, prepač. Môžeš aj ty, v podstate aj ty používaš, nie? SketchUp pre iPad. Áno, áno, Uh, je tam funkcia Auto Shape, dobre hovorím? dobre hovoríš, ale to je jedna z vecí. Ale čo je ešte zaujímavejšie, dobre, Autoshape robí to, že vy priamo v SketchUpe, tak ako ja teraz robím, počkaj, len si vypnem tie otázky, tak ako teraz robím, že idem si nakresliť nejaký kruh, hej, musím zadať, vytvor mi kružnicu, klik. Vy viete v SketchUpe robiť to, že pokiaľ máte pero, ale musí to byť ten Apple Pen, tak viete na iPad, keď máte SketchUp pod iPadom, zase SketchUp pod iPadom máte, a teraz ma Maťka oprav, keď sa mýlim, keď máte licenčne kúpenú verziu Všetky. Studio, musí to byť Studio, Studio, nie, môže to byť aj Pročko? Pro, ale aj Go, to je tá najlacnejšia licencia a to je v podstate iba pre iPad a iba pre web. Nie je tam Aha, aplikácia pre pracovnú plochu. Takže výborne. No, takže tá pre iPad je súčasťou. toto Maťka lepšie vie. Maťka je v tom namakaná. Takže keď máte licenčne kúpený SketchUp, ktorý používate na svojom desktope, na svojom stolovom počítači, tak máte prístup aj k iPad verzii. A je to super vec, lebo viete tam, ten autoshape, ktorý Maťka začala rozprávať, je o tom, že ja teraz sa skúste pozerať na moju myšku. Vidíte myšku však. Ja sa budem Mhm. snažiť simulovať pohyb, ktorý robím myškou, teda perom. Že ja nakreslím takéto niečo a podržím to pero na obrazovke a on mi ponúkne, že ten tvar, ktorý si nakreslil, bude asi elipsa alebo kruh. Takže rovno vám to ponúkne, že chceš robiť kružnicu, alebo chceš robiť elipsu, alebo chceš robiť obdĺžník, alebo štvorec, alebo tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je ten auto shape, to sú tie automatické tvary. Čiže vy viete modelovať a kresliť len na základe pera, ale pri tej umelej inteligencii je ešte jedna zvláštna fičúrka, neviem, či si to skúšala Maťka, ale keď si dáš SketchUp Diffusion v iPade Mhm. a vyrendruješ, tak ty do toho v tejto scéne ja si začnem tým perom mojím, vieš, na iPade dokresľovať. Že tu Mhm. chcem okno, tu chcem striežku, tu chcem stĺpík a tak ďalej. Čiže ja tam dokreslím niečo a znovu mu poviem, skús mi urobiť akože nový návrh, tak on automaticky v tom vašom obrázku ako keby na novo vyhodnotí s tými pixelmi, ktoré tu sú a s vašimi novými pixelmi, ktoré ste dokreslili červenou farbou, lebo vždy vám to červenou hádže, tak vie, že asi toto chceš dorobiť. A toto je podľa mňa ešte lepšie ako na desktope, lebo vy viete čmárať, akože fakt ceruskou čmárať a vytvárať tú geometriu, bez toho, aby ste modelovali tak, ako ja teraz. No, to som neskúšala, musím skúsiť. Teda. Musíš skúsiť. A ja najviac používam iPad na skenovanie. Ako cez ten No, lidar, teda. to prezentujú, že tam je tiež nejak nápomocná, akoby.
Je to Ja, napomocné. hej, Môžeme aj o tom niekedy dať niečo, nejaké toto, že čo to vyzerá. Ja som aj chcel natočiť video, len to je, priznám sa, ja nie som profesionálny youtuber ani nič podobné, čiže ja nemám techniku ani stav okolo seba, ktorý by ma natáčal, ako ja iPadom pobehujem po vonku alebo po vnútri a sám to robiť, to, neviem si to predstaviť, že čo položím telefón kde a no proste, vieš, chápeš ma. áno, áno. Vyžaduje na Bohužiaľ ani my tým, nemáme taký stav. tým a techniku, hej, že áno, vieme natočiť. Aj teraz, ja by som vám vedel ukázať ten iPad, ako to funguje, ale znamenalo by to nejakú dobrú kvalitnú kameru, ktorá bude snímať z vrchu, teda nejaký stojan, môj iPad, to, čo robím na ňom, a ako to robím, lebo keď dám len share screen, tak uvidíte len ten výsledok, ale neuvidíte, čo ja robím pierkom a čo robím prstami na tej obrazovke, takže ono to má všetko svoje také. No. A iste mi dáte za pravdu, že nejakou webkamerou to asi neboli by ste spokojní. A už vôbec nie je tak, že polepím si ju tú izoletou, aby mi držala na monitore a pozerala dole. Píše tu jeden účastník, že skúšal zadávať v AI text, ktorý obsahoval jeho popis, čo chce dosiahnuť v SketchUpe. Popis bol čo najpresnejší a následne požiadal, aby AI prerobilo tie požiadavky, čo najlepšie pre SketchUp, akceptovateľné pre SketchUp a že išlo to. Že AI rozumie AI. To je dobrá rada. Áno, veď to je to, čo sme robili na začiatku, Áno, čo som vám ukazoval, že kľudne sa spýtajte ChatGPT. To sme robili len na jednom prompte, potom sme išli tak, že ja som vám to ukazoval a áno, áno. nepýtal som sa ChatGPT, ale to je to, čo som vám vravel, že kľudne používajte umelú inteligenciu, aby ste ovládli umelú inteligenciu inú. Hej? A kľudne mu napíšte, že chcem vytvoriť prompt, ktorému bude rozumieť SketchUp Diffusion. Hej? On vie, že Diffusion má nejaké limity a tak ďalej. Čiže áno, áno, presne tak to Ja je. by som to uzavrela, že určite to stojí za vyskúšanie. Ak to niekto ešte neskúšal, tak za nás, teda za mňa to odporúčam. Možno nájdete nejaké možnosti ešte lepšie využitia. Budeme radi, ak nám napíšete, ak prídete na niečo zaujímavé. A neviem, máš niečo nachystané? Ešte som vám chcel ukázať jednu vec, Mhm, že ja keď mám v interiéroch, napríklad si sa pýtala, že jak sa to dá využiť v interiéri, mhm, či to je použiteľné, tam padla otázka. No ako zase, použiteľné na čo? Hej? Lebo použiteľné to určite je, ale ak sa ma pýtate, že či to spraví render za vás a dokonca či to namodeluje za vás, tak určite nie. Ale čo viem ja robiť a v interiéroch sa to napríklad veľmi často využíva. Všetci hľadáme také textúry, ktoré by boli čo najpresnejšie, čo najreálnejšie a tak ďalej. Zoberte si, že ja tu mám nejakú fotku. Hej? A ja týmto plochám poviem, a teraz Maťka mi povedz, kde to nájdem do keľu. To myslím, že čo? bolo v tomto, v Match Photo, nie? Project Texture from Photo. Boom. OK. Chápeš? Mhm. Že ty, keď ti to urobí peknú podlahu v danom zábere, tak nemusím hľadať ja ten materiál na webe, lebo viem ho použiť z toho rendru, Mhm. ktorý mi urobil ten obrázok. Ja vám to môžem ukázať ešte na inom. Tu bol nejaký zaujímavý. No toto zaujímavé zrovna není, ale dajme tomu, že toto si dáme tvoriť, project, OK, a túto bočnú stenu si dáme projektovať. Hej. On vám vytvoril na základe toho vášho obrázku v tom pohľade, ktorý videl. Hej? Lebo on nevie vyrobiť niečo, čo tam nie je. Toto nevidel na stene. Takto bol pohľad nejako. Čiže on vám vytvoril tú textúru na základe toho obrázku. My sme tam nemali vtedy to ultra kvalitné textúry, takže tie textúry sú také rozpixelované. A vôbec to neznamená, že tie textúry budete mať super kvalitné. Nie, ale možno, že vám to bude stačiť na nejakú
stoličku niekde vzadu. Hej, že možno, že aj takto to viete využiť. Dobre, za mňa koniec. Ako dalo by sa o tom rozprávať a rozprávať a rozprávať a ukazovať si, ale myslím, že som povedal všetko, čo som považoval ja za také, že zaujímavé prezentovať. A keď nie sú ďalšie otázky, tak za mňa kľudne môžeme skončiť. Nevidím tu nič Ty nové. vole, to zase už ideme skoro 2 hodiny. Áno. Och, Ježiši. Dobre, v každom prípade ja vám ďakujem za pozornosť. Ak by vám napadli nejaké otázky, tak kľudne píšte. Budeme posielať vlastne mail aj s tými odkazmi, ktoré boli spomenuté. Možno tam prihodím ešte nejaké zaujímavé články alebo videá aj akoby od iných výrobcov alebo teda ľudí na YouTube, ktorí spracovali tú tému. Budeme radi za spätnú väzbu, keď nám dáte follow na YouTube potom. A tak. Ty chceš ešte niečo povedať? Nie, len čítam tieto zodpovedané boli všetky, aby sa nestalo, Áno, že niekto... áno, určite áno. Hej, zodpovedali sme všetko, dobre. No, ja chcem všetkým poďakovať za... Predovšetkým vám chcem poďakovať za to, že máte radi SketchUp, lebo my ho milujeme. Za ďalšie vám chceme poďakovať za to, že sa hlásite na takéto akcie. Robíme ich hlavne pre vás. Naozaj tam to... Ja vám poviem svoj sen. Ja by som bol veľmi rád, keby sme vytvorili komunitu SketchUp nadšencov, ktorí si navzájom pomáhajú, zdieľajú si nápady a tak ďalej. Vôbec nevravím, že to máte všetci robiť tak ako ja, že pomaly zadarmo. A už ani ja sa dostávam pomaly do momentu, že už to nevykrývam, hej, finančne. Príliš veľa času mi to berie. Budovanie tejto komunity, staranie sa, prinašanie vám noviniek bez toho, aby som z toho mal nejaký zisk. O to viac si chcem poďakovať verejne aj týmto videom, všetkým tým, ktorí sa rozhodli ma podporiť na Sunby. V podstate toto je môj zdroj a moja odmena. Ja som plánoval aj urobiť nejaké také videjko, kde by som teda verejne vyhlásil tie mená, je ich zo pár, tam nebude dlhé čítanie, je ich okolo 4-5 ľudí, ktorým naozaj veľmi pekne ďakujem, ktorí ma prispievajú na to, aby som mohol sa prinášať vám tento content a tvoriť takéto videjka. Toto zrovna nie, toto je v spolupráci so sketchup.sk a tým pádom chcem poďakovať firme CD Engineering, teda Maťke Horňákovej a spol, alebo teda sketchup.sk, ktorí umožňujú práve takéto videá tvoriť pre vás a teda zdieľať to s vami, tieto informácie. Tých liniek, ktoré máte k dispozícii, či už Sunby, ktorý som spomínal ako webka, alebo na Buy Me a Coffee, alebo Discord, ktorý s Maťkou spolu nejak dávame. Zase je to vytvorené mnou, ale Maťka tam má práva, Martinka Horňáková, má tam práva ako admina, takže vieme vám zodpovedať či už vaše otázky k technickej stránke, alebo k takým rýchlým radám, čo sa týka SketchUpu a ako na to. Zdieľame tam rôzne linky, ktoré nájdeme zaujímavé. To je zase podľa mňa jedna super vec, ale chápete, že my dvaja si tie informácie navzájom medzi sebou zdieľať nemusíme. Takže je to prudko závislé na tej komunite, ktorá tam chodí alebo nechodí pre tie informácie a prispieva alebo neprispieva svojimi novými informáciami. Takže budujeme a snažíme sa robiť obsah pre vás a potrebujeme vašu pomoc. Či už s formou spätnej väzby, alebo formou pripojenia sa na tieto kanály a podobné veci, či Discord alebo Buy Me a Coffee. Nie je nutné, ani nič z tohto, čo som povedal, nie je také, že musíte zaplatiť. Ani jeden z týchto produktov vás nevyzýva, že môžete sa stať, alebo teda uvidíte obsah len vtedy, keď ste platení členovia.
každý jeden z týchto vecí má obsah, ktorý je len pre platených ľudí, teda tých, ktorí sa rozhodli podporovať. Napríklad rozoberáme každý piatok nejaké pluginy, ktoré nevidia bežní užívateľe alebo návštevníci, ale tí, ktorí sa rozhodli podporovať a tak ďalej. Čiže nájdete tam podľa mňa veľa obsahu a hodnotného obsahu, ktorý nemusíte prispievať ani eurom, aj keď vravím, boli by sme radi, keby ste sa rozhodli podporiť našu aktivitu a túto snahu o rozšírenie SketchUpu. Dobre, dosť kecania. Maťka, musíš mi zobrať slovo. Ja vám ešte raz chcem poďakovať a najmä sketchup.sk, cez ktorý dovolili, alebo teda pod taktovkou koho vzniká toto videoko. No, takže pošlem aj odkaz na Discord, teda, aby ste sa k nám mohli pripojiť. Pánovi teda aj tu rovno odkaz. V každom prípade ďakujem. Napíšte nám, alebo teda budeme radi, ak navrhnete nejakú tému, ktorej by sme sa mali takto ešte povenovať. Myslím, že do konca roka budeme mať ešte priestor na tieto liveka, takže sa budeme tešiť na ďalšie takéto online stretnutia. Tak pekný zvyšok dňa a dobrú chuť k obedu. Majte sa. Ďakujeme. A ináč toto je fakt veľmi dôležité.